Ale kým ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ a nasial kúkola medzi pšenicu vonkoncom popolia a odišiel. Keď vyrástlo steblo a vyháňalo do klasu, tedy sa ukázal aj kúkoľ. Sluhovia prišli k hospodárovi a povedali mu: Pane, či si na svoje pole nezastial dobré semeno? Kde sa potom vzial kúkoľ? On im odpovedal: To urobil nepriateľ. Sluhovia sa ho pýtali: Chceš, aby sme išli a vyzbierali ho? On však odpovedal: Nie, aby ste pri zbieraní kúkola nevytrhali súčasne aj pšenicu. Nechajte oboje rásť spolu až do žatvy. V čase žatvy poviem žencom: Vyzbierajte najprv kúkoľ a zviežte ho do snopov na spálenie, ale pšenicu zveste do mojej stodoly. Ahojte priatelia, krásne ráno a krásny deň prajem všetkým tam doma, aj tu, ktorí ma počúvajú v slovenskom jazyku, pretože ako som už raz povedal, aj tu žijú ľudia, ktorí rozumejú slovensky, teda aj Slováci z rodnej domoviny zo Slovenska, ale aj tunajší Slováci. Tento prvý biblický verš som zvolil nie náhodou. Tu rozpráva pán o pšenici, o pšeničnom poli, kde sa zasiala pšenica. A nepriateľ prišiel a zasial medzi pšenicu kúkoľ. Ale to bolo až potom vidno, keď tá pšenica vyrástla. Neviem, či niekto z vás pozná kúkoľ, čo to je a ako rastie táto burina. Je taká zaujímavá burinka, ktorá, kým je maličká, nerozoznáte ju od kúkoľu. Absolútne ju nerozoznáte. Ona sa ukáže až potom, že je to niečo iné, keď vyrastie pšenica, vyrastie aj kúkoľ. Kúkoľ je taká zaujímavá rastlinka. Ona sa obtočí okolo pšenici a vlastne takto ju ničí, takto ju v úvodzovkách usmrtí, zabíja, vyschne. Tak povediac, pšenica. Myslím si, že nie náhodou používa pán toto podobenstvo. Toto podobenstvo myslel na zbory, na kostoly, kde sa budú schádzať veriaci, ktorí hľadajú jeho pravdu, jeho lásku. Kúkol pripodobne ľudí, ktorí chodia do zborov alebo do kostolov a tvária sa tak ako všetci ostatní, tvária sa svetom. Môžu byť milí na vás, môžu sa na vás usmievať, môžu velebiť a oslavovať pána, presne ako vy, nerozoznáte ich, absolútne ich nerozoznáte. No postupne, ako sú tam v tých zboroch, v tých kostoloch títo ľudia, ktorí uverili v pána a hľadajú ho, začnú rásť, až keď sa vyrastie, kresťan dozrie, takisto ako ten kúkol, až potom sa ukáže, či je to pšenica alebo kúkol. Či je to niečo, čo obtočí sa okolo pšenice a spôsobí to, že pšenica vyschne, alebo je to pšenica. Je to krásne podobenstvo nášho pána Ježiša a na otázku, že či máme kúkol vytrhať, hovorí pán Ježiš, že nie, nechajte kúkol spolu rásť s pšenicou, aby ste náhodou, pretože oni sa obmotajú okolo ľudí. V kostoloch, v zboroch vznikajú spoločenstva, priateľské skupinky ľudí, sú naviazaní na seba, majú sa navzájom radi. To neznamená, že jeden nenasleduje pána Ježiša alebo nehľadá ho, že ten druhý ho hľadá, že teraz máme ho zničiť, zabiť, vyhodiť, stamať. Možno, že dozrie, možno, že sa zbadá, možno, že nikdy nie. Ale tým, keby sme ho stamať vylúčili, vyhodili, vyhnali alebo poukazovali na neho neustále, tak mohlo by sa stať, že s ním opustia zbor aj tí úprimní ľudia hľadajúci pána Ježiša, ktorí sú fakt úprimní vo svojej viere. Ale budú sklamaní z toho, že niekto poukázal na tých, ktorí ho má rád, s ktorými žije v spoločenstve, nie len tam v zbore, ale aj doma, v kamarátskom spoločenstve. A tým pádom by opustili aj oni v zbor, odišli preč a stratili by spoločenstvo s pánom Ježišom a s tými ľuďmi, ktorí hľadajú pána Ježiša. V našich kostoloch, v našich zboroch je istotne veľa takých ľudí.
Našim cieľom nie je ich zviazať a vyhodiť. Pán Ježiš hovorí, keď príde on, keď bude žatva, žatva pripodobňuje jeho príchod Pána Ježiša, on to potom rozdelí. On povie žencom, kúkol zviažte a hoďte do ohňa. A tam tých odmení. Teda pšenicu oddelí od kúkola. Na to je tu Pán Ježiš Kristus. To však neznamená, že v zboroch máme mlčať a nemáme rozprávať o Božej pravde. Nemáme rozprávať o týchto veciach, že aj také veci sa dejú. Ale nechajme to na ľudí, nech to spracujú v sebe, aby mali čas premýšľať nad tými vecami a zbadať sa. Učme ich písma, rozprávajme im o písme, rozprávajme im o Božej pravde, ukazujme im Božiu pravdu a naveďme ich na to, aby čítali Božiu pravdu. To Božia pravda pôsobí v živote ako zrkadlo. Dnešný svet je postavený tak, že Satan ťa učí, že buď sám sebou. Je to taká fraška, buď sám sebou. A ja vidím ľudí, ktorí sa správajú ako milióny ľudí po svete, obliekajú sa ako milióny ľudí po svete, konzumujú také isté veci, také isté drogy, takú istú hudbu počúvajú a tvrdia, my sme sami sebou, my sme výnimoční. Toto je najväčší klam diablov. Biblia, keď ju čítaš, môže odhaliť tvoju pravú tvár, ukáže ti, kto v skutočnosti si. Odhalí ti hriech, odhalí to zlé v tebe a keď to príjmeš, väčšina ľudí sa hneď nahnevá, preto neradi čítajú Bibliu, lebo im odhalí ich pravú tvár. Keď to príjmeš, i keď sa hneváš, a najlepšie sa hnevať sám na seba a na toho, kto to spôsobuje, a odovzdá svoje srdce Ježišovi, on ti zmení to srdce a z hriechu ťa prevedie do lásky, do porozumenia, tej lásky, ktorú ti on dáva, Pán Ježiš Kristus. Preto, priateľa, nevytrhajme kúkol v zboroch a v kostoloch, kam chodíme a nezviazujme ho. To tu už robili mnohí pred nami, boli takíto falošní kazatelia, falošní farári, ktorí to robili, ktorí vyobcovali ľudí v cirkvi. Nemyslím len na tú jednu katolickú cirkev, to robili v každej cirkvi. Ale s vyobcovaním daného človeka odišlo mnoho úprimných kresťanov a sklamalo sa v týchto ľuďoch kvôli týmto postojom a kvôli vyhnaniu ich blízkych, ich kamarátov, s ktorými sa kamarátili. Takže, priatelia, buďme vľúdni, poznajme Božiu lásku, odhalujme Božiu pravdu, ukazujme ľuďom Božiu pravdu a naveďme ich na to, aby nasledovali tú pravdu. Našim cieľom není odsudzovať, súdiť ľudí, vyhadzovať ich z kostolov, vyhadzovať ich zo zborov. Našim cieľom je poodhalovať Božiu lásku. Pretože Boh tak miloval svet, ze svojho jednorodeného syna za nás dal, aby sme my mohli žiť. On sa obetoval za naše hriechy. Tým je rozdielna naša viera od všetkých náboženstv tejto planéty. Každé náboženstvo si vyžaduje, každý božstvo si vyžaduje určitú obetu. Musíš obetovať sa za niečo, musíš robiť niečo preto, aby si bol spasený. Pán Ježiš nám ukázal, že nič nemusíš robiť. Si vykúpený skrze milosť. On, Boh dal za seba, za teba svojho syna jednorodeného. Jeho život. On položil život za teba, za tvoje hriechy. A preto, priatelia, buďme taký istý, plný lásky, ako bol Pán Ježiš. S chápavosťou sa pozerajme na tých, ktorí trpia okolo nás, ktorí postrádajú. Niekedy netreba peniaze, i to je potrebné samozrejme, ale niekedy stačí vypočuť si toho človeka, porozprávať sa s ním, povedať pár vľúdnych slov. Často len potom túžia ľudia. Verte mi, viem, o čom rozprávam. I ja som v živote bol vo veľkých ťažkostiach. A keď som sa na niekoho obrátil,
tak si myslel, že chcem peniaze. Nešlo mi o peniaze. Išlo mi o to, aby som sa porozprával s niekým, aby ma vypočul a povedal pár posilňujúcich slov, alebo chápal ma. Už tým by im bol veľmi pomohol. Buďme i my takí. Božia láska nech sa odzrkadluje v nás. Nerozdeľujme kúkol od pšenice. To nechajme na Pána Ježiša, keď príde. Ahojte, krásny deň prajem.